Dobre ľudia, toto je Bob. Žije v meste. Je to hacker. Ale zatiaľ nemá žiadnu stanicu. Takže ho policajti ľahko nájdu. To pre neho dneska urobíme hackerskú základňu. Najprv si zoberiem krabicu plnú lega. Začneme skladať. Prvé, čo si Bob musí urobiť, je nájsť si bodyguardov. Idem si zobrať nejaké svoje figurky. Toto sú figurky dve, ktoré som našiel. Budeme ich volať Richie a Arnold. Teraz Richie, Arnold a Bob musíme im poskladať základňu. Idem poskladať nejaké počítače. Počkajte tu. Dobre ľudia, máme tu prvé veci hlavné. 2 počítače a jeden trezor so zlatom, ktoré si zarobili za hackovanie. Musíme to teraz dať do tej základne. Ale tá základňa ešte nevyzerá dobre. Musíme ju doskladať. Začneme, že si zoberieme strieborné kocky. Ľudia, našiel som pár častí. Teraz ich ideme dať postupne na našu základňu. Ľudia, môžeme toto preskočiť. Poskladám to proste a pre vás to bude ako za minútu. Ideme na to. Dobre ľudia, teraz som urobil save a dal som tam elektrické zábrany. A vnútri je safe s plnými peniazmi. Otvorím vám to, aby ste tam lepšie videli. Tu je ten safe, ale tie elektrické zábrany. Keď tady bude chcieť ísť nejaký človek, počkajte. Niečo musím tu nastaviť len. Dobre ľudia, už je to nastavené. Tak sa s ním stane toto. A to bola ukážka. Dobre, teraz som urobil úplne všetky vy viete čo. Musím si spomenúť, jak sa to volá. Steny a okná. Ale v tej základni niečo chýba. A to je jedlo. Všetci musíme mať jedlo. Tak idem zobrať nejaké jedlo. Dobre ľudia, teraz som im dal koláč, pitie pre každého 3. A počkajte, musím to nájsť. Sem som dal kameru. A tu sú pre nich satelity. A asi myslím, že moja základňa sa mi vydarila. A prosím, nedávajte hejty, že prečo som nedal strechu. No ja proste, aby ste mohli vidieť dovnútra. A policajti sa tam už asi nedostanú. Takže hackeri a hlavne Bob, ktorý to celé začal, môžu byť šťastní a zarábať ďalšie peniaze. Dobre, to je na dneska všetko. Majte sa.